Gratulujúca forma! 18, 0 a 6, najlepší výsledok v tejto sezóne. Uvidíme, či sa babám podarí zlepšiť na tejto trati pri Rastickom Hrušove. Tak teraz som sa mýlil, ja som si tak duchu povedal, že toto asi nebude, pretože prudarky sme tam mali už zo 2 sekundy posadené. 17.57 pre Babi z Liptovskej Teplej a ich tohto sezónne maximum 17.46. A ja si osobne myslím...